Púšťanie kufrov starostí a výčitiek. Aby ti meditácia pomohla znížiť úzkosť, začni tým, že si nájdeš chvíľku na uvoľnenie tela. Nájdi si polohu, v ktorej sa budeš cítiť uvoľnene a zároveň bdelo. Brucho a ramená by mali byť uvoľnené. Teraz zatvor oči a pohodlne si ulož ruky do lona alebo vedľa tela. Venuj chvíľu tomu, aby si naskenoval svoje vedomie prostredníctvom pocitov tela. Kedykoľvek budeš cítiť v tele nepohodu, skús ju uvoľniť predýchaním alebo zmenou polohy. Uvedomuj si svoje telo. Dýchanie, zdvíhanie a klesanie hrudníka s každým nádychom a výdychom. A teraz si predstav, že stojíš na ulici pred domom s 2 ťažkými kuframi. Jeden z tých kufrov je plný obáv z budúcnosti a ten druhý je plný výčitiek a ľútosti nad minulosťou. Precíť tento moment. Drž tieto 2 ťažké kufre a premýšľaj o každom z nich. Premýšľaj o budúcnosti. O tom, ako príde sama od seba a že väčšina z toho, čoho sa obávaš, sa nikdy nestane. Teraz premýšľaj o minulosti, o druhom ťažkom kufri. Uvedom si, že minulosť sa nedá zmeniť. Všetko, čo môžeme v prítomnosti urobiť, je poučiť sa z nej. Môžeme urobiť veci inak. Stať sa skúsenejším, stať sa lepším človekom a ísť ďalej. Ako tak stojíš s tými ťaživými kuframi, precíť ich váhu a navnímaj múdrosť svojich vlastných úvah. Práve teraz urob vedomé rozhodnutie. Chceš zhodiť kufor obáv o budúcnosť? Ak áno, jednoducho ho pusti. Pusti ho. V druhej ruke máš ťaživý kufor s tvojou minulosťou. Taktiež aj pri ňom urob vedomé rozhodnutie. Chceš zhodiť kufor výčitiek z minulosti? Ak áno, jednoducho ho pusti. Pusti ho. A hneď, ako zhodíš tieto 2 ťažké kufre, chod do svojho domu, usaď sa spôsobom, ako keď prídeš unavený domov z dlhej cesty a už len relaxuj. Buď v prítomnosti, len dýchaj. Buď tu a teraz. Dovol si jednoducho odpočívať. Precíť pocit pokoja, radosti, pohody, šťastia. Pocit domova, ľahkosti, bez ťažkých kufrov starostí o budúcnosť alebo výčitiek z minulosti. Jednoducho teraz odpočívaj vo svojom tele s pocitom úplnej telesnej aj duševnej pohody.